Takže ahoj, a dneska si otvoríme 15 vecí v našom Battle. Nechával som to takto od začiatku, aby sme mali všetko na otváranie. Takže ideme na prvú, alebo ja si tie stardropy nechám nakoniec, takže si zoberieme kredity. Potom tu máme coiny, potom kredity, potom tu máme gemy. Dobre, máme 19 gemov. Sú power-upy, kredity, coiny a teraz ideme na tie stardropy. Prvá stardropa super, druhá stardropa epic, super, takže nič, epic, takže zase rare, to je na prd. Rare. Teraz tu máme posledné dve. Ja najprv otvorím toto. No na poslednú. Super rare. Tak, toto bol dnešný opening. V druhom openingu si otvoríme možno aj Olio, takže bye bye.